Zaujímavosť, viac nie je vždy viac. Toto platí hlavne pri množstve realitiek, ktoré predávajú jednu nehnuteľnosť, pretože ak ja mám nehnuteľnosť exkluzívne v ponuke, venujem sa iba ja, mám všetky zbranie v rukách, ja si tam organizujem deň otvorených dverí, dotiahnem tam ľudí, tak aby sa tí ľudia po sebe tam stretli, aby sa vymenili kľúčku, aby na seba si vytvorili nejaký ten tlak, že niekto ma môže predbehnúť a keď aj niekto na mňa tlačí na cenu, tak mu poviem, ale predávam to iba ja, čiže ja mám o všetkom prehľad a tu není otázka dneska, či vy získate 10 000 zľavu, ale o to, či to kúpite prvý, lebo ja tam už som mal včera 2 obhliadky a budúci týždeň, začiatkom týždňa ma čaká deň otvorených dverí, budem tam mať tie ďalšie. Čiže ja mám tie karty v rukách, aby som ten tlak vytvoril. A druhá vec, keď má človek 5 pokope, každý, kto chce kúpiť nehnuteľnosť, to je predsa obrovské životné rozhodnutie a má 5 pokope a vidí to v jednej, druhej, tretej realitke, on tam samozrejme zavolá aj do tej prvej, do tej druhej, aj do tej tretej. Zavolá do prvej, keď mi vybavíte 5 zľavu, tak to berem cez vás. Ten mu naspäť na ďalší deň volá, áno, vybavil som, poďme do toho. Ale ten človek, keď má 5 pokope, volá druhému maklérovi, druhej realitky, ten mi vybavil zľavu 5 000 eur. Ak mi vybavíte väčšiu, berem to cez vás. A takto sa to zopakuje aj do tretej. A čo je jediným cieľom a motiváciou tých 3 maklérov? Predať to za čo najnižšiu cenu, lebo ten, čo má najnižšiu cenu, ten vyhráva, to je kráľ, lebo od neho to nakoniec ten kúpec kúpi. Takže vy ste sa sám pripravil o peniaze, dal si to do tej prvej, druhej, tretej realitky a samého seba vedome oberáte o peniaze. Možno to neviete po keby mojej konzultácii, ktorú vždy dávam, už to ten človek vie, a ak sa tak rozhodne, tak potom naozaj vedome seba pripraví o tie prachy. Pre viac takýchto typov ma nezabudni sledovať.